Hlavný zámer je ten, aby sme nemali vedľa seba miesta, ktoré sú spoplatnené a ktoré sú nespoplatnené. To znamená, že snažíme sa robiť tak zóny parkovacie a zaraďovať do ňu také úseky, ktoré si myslíme, že sú dôležité. V tomto prípade si myslím to parkovisko bývalé, kde boli bufety a zmrzlina pri rieke Nitra za mostom. A jeho spoplatnenie úplne v poriadku, takisto ako úsek jednosmerný od Interhotela bývalého po most, pretože to je úplne na dotyku centrálnej mestskej zóny a dennodenne sú tam auta zaparkované. V podstate parkujú celý deň zadarmo. Druhá vec, ktorú sme chceli odstrániť, týmto bolo auto ako nosič reklamných zariadení. Keď prídete pred Búbku a pozrite si 4-5 aut, ktoré tam stoja deň, noc a majú na sebe reklamné zariadenie, tak za obyčajný poplatok parkovací, keď si ho vydelíte hodinovou sadzbou, oproti tým, ktorí platia reklamu v meste Nitra, tak to je úplne neskutočný nepomer. Preto sme sa rozhodli tam skrátiť tú dobu, že pokiaľ nejaké auto 24 hodín stojí na jednom mieste, tak bude v podstate vodič vyzvaný, alebo bude odobratá parkovacia karta. Potrebujeme skutočne vyriešiť aj naše parkovisko tu pri Mestskom úrade z hľadiska návštevníkov a odstránenia teda toho problému s parkovaním tu. Ja verím, že obvodný úrad potrebuje vyriešiť vzhľadom na reorganizáciu a požiadal nás, aby bolo spoplatnené parkovisko okolo bývalého ONV. To znamená, že musíme to postupne riešiť. Návštevníci Mestského úradu by boli tak, ako hoci kde inde, že možná hodina zdarma a každú ďalšiu by si museli zaplatiť. A tým pádom by sa nám tie auta tam vymieniali a nemohol by tu niekto ráno o 7 odstaviť auto a večer o 5 si ho prísť zobrať.